Dokážte vety o logaritmoch. Najskôr vyslovme definíciu logaritmu. Logaritmus z čísla x pri základe a je také číslo y, pre ktoré platí, že a na y sa rovná x. Z tejto definície logaritmu teraz dosadíme za y v exponente celý výraz logaritmus z čísla x pri základe a dostaneme, že a na logaritmus z čísla x pri základe a sa rovná číslu x. Ľubovoľné reálne číslo x tak môžeme vyjadriť pomocou mocniny, kde základ bude číslo a exponent bude logaritmus z čísla x pri základe a. Prvá veta o logaritmoch hovorí, že pre ľubovoľné kladné reálne čísla r a s ľubovoľné kladné reálne číslo a rôzne od jednotky platí, že logaritmus zo súčinu čísel r a s sa rovná súčtu logaritmov, teda logaritmu z čísla r a logaritmu z čísla s pri tom istom základe a. Na začiatku sme odvodili vzťah, ktorý nám umožnil ľubovoľné reálne číslo nahradiť v tvare mocniny. Teraz teda ľubovoľné reálne číslo r zapíšme ako a na logaritmus z čísla r pri základe a. Reálne číslo s zapíšme ako a na logaritmus z čísla s pri základe a. No a číslo rs zapíšme ako a na logaritmus z rs pri základe a. Súčin r krát s vyjadrime dvoma spôsobmi, a to tak, že najskôr za r dosadíme mocninu a na logaritmus z čísla r pri základe a, za s dosadíme mocninu a na logaritmus z čísla s pri základe a. No a ďalej súčin r krát s vyjadrime tak, že za rs dosadíme mocninu a na logaritmus pri základe a z čísla rs. Na základe vety o počítaní s mocninami, ktorá znie a na m2 krát a na n2 sa rovná a na m plus n, môžeme zapísať, že a na logaritmus z čísla r pri základe a plus logaritmus z čísla s pri základe a sa rovná a na logaritmus z čísla rs pri základe a. No a keďže sa rovnajú základy, tak sa budú rovnať aj exponenty, odkiaľ dostávame prvú vetu o logaritmoch, ktorú sme mali dokázať, že logaritmus súčinu
sa rovná súčtu logaritmov. Podobne môžeme dokázať aj druhú vetu o logaritmoch, ktorá znie, že pre ľubovoľné, kladné reálne čísla Rs, kladné reálne číslo A, rôzne od jednotky, platí, že logaritmus podielu sa rovná rozdielu logaritmov. Opäť využijeme, že číslo R zapíšeme ako mocninu, číslo S zapíšeme ako mocninu a číslo R lomeno S zapíšeme ako mocninu. No a teraz podiel R lomeno S zapíšeme dvoma spôsobmi. Na ľavej strane tak, že samostatne dosadíme za R A na logaritmus čísla R pri základe A, za S dosadíme A na logaritmus čísla S pri základe A. No a na pravú stranu namiesto podielu R lomeno S dosadíme mocninu A na logaritmus pri základe A z R lomeno S. Podľa pravidla pre počítanie s mocninami, ktoré hovorí, že A na M2 deleno A na N2 sa rovná A na M minus N. Máme delenie mocnín s rovnakým základom, takže exponenty odčítame. No a dostávame rovnosť nejakých mocnín, rovnajú sa základy, tak sa budú rovnať aj exponenty. A tým sme dokázali druhú vetu o logaritmoch. No a posledná veta o logaritmoch znie, že pre ľubovoľné, kladné reálne číslo R, ľubovoľné reálne číslo S, kladné reálne číslo A rôzne od jednotky, platí, že logaritmus za čísla R na S2 sa rovná S krát logaritmus z čísla R. Podobne ako v predchádzajúcich vetách, číslo R zapíšeme ako A na logaritmus z čísla R pri základe A a číslo R na S2 zapíšeme ako A na logaritmus z čísla R na S2 pri základe A. Mocninu R na S2 vyjadríme najskôr tak, že za R dosadíme A na logaritmus pri základe A z R a celé umocníme na S2. No a druhým spôsobom vyjadríme mocninu R na S2 tak, že za celé R na S2 dosadíme mocninu A na logaritmus z R na S2 pri základe A. Pravidlo pre počítanie s mocninami hovorí, že A na M2, ak umocníme na N2,
dostaneme a na m krát n, preto na ľavej strane exponenty vynásobíme a dostávame rovnosť základov, preto sa budú rovnať aj exponenty, čím sme dokázali aj poslednú vetu o logaritmoch.